Takže prajem vám všetkým pekný podvečer. Som rád, že ste prijali pozvanie a spoločne dnes večer a ďalšie večery budeme môcť študovať Bibliu a budeme riešiť otázku, ako sa pripraviť na príchod Ježiša Krista. To, na čo chcem dávať dôraz pri týchto stretnutiach, je práve slovíčko príprava. Pre adventistov je táto téma dobre známa, dokonca ju máme v názve a často hovoríme o tom, že Ježiš Kristus sa vráti. A mnohých ľudí zaujímajú trebárs nové znamenia. Čo sa tento týždeň odohralo vo svete, čo by sme mali vedieť, aby sme to zaradili do našich informácií. Sú ľudia, ktorí hľadajú senzácie, sú zase iní ľudia, ktorí sa pomocou týchto myšlienok snažia vzbudzovať strach u druhých ľudí. Ani jedno, ani druhé by som nechcel vyvolať u vás. To, o čo mi ide, je, aby sme sa spoločne zamysleli z Biblie, ako sa pripraviť. Čo nám Božie slovo hovorí o tejto téme? Ježiš Kristus je náš záchranca, Boh je náš otec a som presvedčený, že majú záujem o našu záchranu. Nie o to, aby nás niekde nachytali, ale aby nás vystrašili, alebo aby nás prekvapovali novými udalosťami. To znamená, budeme dávať dôraz na slovíčko príprava. Počas všetkých tých večerov budeme hovoriť z Božieho slova. Až na dnešný deň, kedy k Božiemu slovu sa dostaneme až v druhej časti. Ale všetky tie ďalšie stretnutia už budeme otvárať jednotlivé príbehy Biblie, ktoré hovoria o konci sveta. Koncov sveta sme tu už mali veľa. Za Noacha bol koniec sveta. Viete, o čom hovorím. Za Abrahama pri stavbe Babylonskej veže, alebo pri stavbe Babylonskej veže bol koniec sveta. A tak ďalej, a tak ďalej. Izraelskí proroci predpovedali koniec sveta. Samozrejme, že ten definitívny koniec sveta čakáme. Ale všetky tie udalosti, ktoré sa už odiali od potopy až po dnešnú dobu, sú určitým modelom a dávajú nám zázemie, čo by sme mali vedieť v príprave na ten posledný koniec sveta, teda návrat Ježiša Krista. Dnes sa budeme zaoberať hlavne otázkou, ktorá je pod nadpisom, pod nadpisom k dnešnému večeru. Blíži sa koniec, kedy naozaj príde? To je totiž otázka, ktorá mnohých ľudí zaujíma. A dôraz je na slovíčko kedy. My vieme, že Ježiš Kristus príde, to zaslúbil, viac ako 200 krát len v Novom zákone je táto myšlienka pripomenutá, ale ako si sa vytratil dátum? Dátum nám chýba, ľudia ho hľadajú. A niektorí ľudia majú pocit, že je to kdesi zašifrované, že Pán Boh chce, aby sme sa s tým viac zabávali, a tak je potrebné nájsť nejaký zvláštny kód, aby sme našli dátum. Ja som presvedčený, že dátum nevieme a nebudeme vedieť. A teraz nehovorím za nás, ako sme tu, ale za ľudstvo ako také. To znamená, ak čakáte, že vám počas týchto 9 večerov poviem, že kedy to bude, tak už vám teraz dopredu hovorím, že vám to nepoviem, lebo to neviem. A som presvedčený, že to vedieť nebudeme. Ak poviem náhodou nejaký dátum ako ilustráciu a vy chvíľku predtým stratíte pozornosť, budete mať pocit, že teraz som niečo dôležité povedal, tak bude to určite len ilustrácia. Nie nič také, čo by smerovalo k určovaniu nejakého dátumu. Ale keďže veľa ľudí táto otázka trápi, tak je potrebné sa k nej vyjadriť. A tak v prvej polovici sa dnes budeme zaoberať určitými predpovediami, ktoré tu už boli a bolo ich veľa a pokračujú aj dodnes a niektoré aj teraz bežia. Takže ja vám aj ukážem niektoré z nich, aby sme si ukázali, že je tu okrem toho, že nám Ježiš hovorí pripravte sa a teší sa na naše stretnutie, tak ako nám pripomenul, sú tu aj falošné správy. V roku 1993 vo februári prebehla médiami zvláštna správa. Jeden muž, ktorý žil v Texase v meste Waco, bol presvedčený, že je Mesiáš a že v budúcnosti zasadne s otcom na trón, že on je ten vyvolený, ktorý zachráni svet. A on je dokonca tá symbolická postava zo zjavenia 5. kapitoly, baránok, ktorý rozlúšti tých 7 pečatí a vyrieši najdôležitejšiu záhadu sveta. Takmer 100 ľudí uverilo tejto jeho teórii,
A oni boli presvedčení, že keďže on je Mesiáš a koniec sveta má skončiť katastrofou, tak je potrebné vyvolať katastrofické udalosti, ktoré povedú k zničeniu sveta. A tak medzi nimi, medzi členmi sekty tohto muža, ktorý si hovoril David Koreš, a agentmi FBI vznikol ozbrojený konflikt. A pretože tí ľudia bojovali za svoju vec, ochotní zomrieť, tak sa to nakoniec aj stalo. Takmer 100 ľudí v meste Waco zahynulo kvôli tomu, že uverili, že tento muž je spasiteľ sveta a baránok, ktorý rozlomí 7 pečatí. No tak táto správa prebehla všetkými médiami a v podstate vyvolala zhrozenie. A tak by sme si mohli povedať na základe tejto správy, že zaoberať sa myšlienkou konca sveta je vlastne nebezpečné. Pretože tento človek čítal Bibliu a na základe Biblie dospel k tejto udalosti. A tak by bolo možno najlepšie, keby sme sa týmito udalostiami vôbec nezaoberali a počkali si na vývoj udalostí, ako to vlastne bude. Pokiaľ však Biblia obsahuje pravdivé informácie o konci sveta, a my sme presvedčení, že ich obsahuje, tak ignorovať ju by bolo rovnako nebezpečné, ako ju prekrúcať, ako to robil David Koreš. Som presvedčený, že prostredníctvom Biblie sa môžeme naučiť rozmýšľať o konci sveta bez toho, aby sme sa zbláznili, alebo aby sme sa nechali niekým sfanatizovať. To, čo je potrebné a čo by som bol rád, aby sa nám podarilo počas týchto večerov, je oboznámiť sa so skutočným biblickým učením o konci sveta a naučiť sa rozoznávať princípy, pomocou ktorých môžeme vidieť rozdiel medzi pravým a falošným. Vo všeobecnosti medzi kresťanmi alebo medzi ľuďmi, ktorí očakávajú druhý príchod Ježiša Krista, sú asi 4 postoje, ako sa pripravujú alebo nepripravujú na túto udalosť. Je treba dopredu povedať, že ani jeden z nich nie je zdravý a vyvážený, ale sú veľmi rozšírené. Ten prvý postoj, ktorý zaujímajú ľudia k tejto otázke, je, že sa tejto veci vyhýbajú. Vôbec nechcú o tom hovoriť. Možno k tomu prispievajú aj také udalosti, ako sa stali vo Waco. Tá druhá skupina ľudí sú zase unavení nekonečným čakaním na príchod Ježiša Krista a konca sveta. Život presvedčený, že koniec sveta je za dverami, je veľmi nebezpečná vec. To sa podobá akoby pretekom v behu. Človek vybehne, pretože má pocit, že beží 100 metrov. A tak prebehnúť 100 metrov nie je taký problém, vydáte zo seba všetky sily, aby ste dobehli 100 metrov. Ale čo keď v priebehu toho behu zistíte, že váš pretek sa zmenil z behu na 100 metrov na maratón? Zrejme, začnete mať problémy. Podobné je to s kresťanmi, ktorí sa príliš sústredujú na koniec sveta. Čo skoro im dojdu sily. Prestanú mať záujem o Božie slovo, zaujímať sa o tom, čo sa deje v spoločnosti, vzrušenie vyprchá a oni duchovne vyhoria. Tá tretia skupina ľudí sú tí, ktorí sa snažia udržiavať nadšenie z druhého príchodu takým spôsobom, že neustále hľadajú a predpovedajú nejaký dátum, kedy Ježiš Kristus príde. Pri svojich výpočtoch vychádzajú z biblických textov, ale zrejme z nesprávneho pochopenia, a k týmto biblickým predpovediam používajú rôzne šifry, grafy, rôzne informácie z iných zdrojov, ako napríklad z majského kalendára alebo z rozmerov pyramíd a z podobných vecí. To, čo je však veľmi ťažké s nimi, je vôbec diskutovať o pravdivosti a nepravdivosti. Títo ľudia sú presvedčení o absolútnej pravdivosti svojich tvrdení. A väčšinou argumentujú, že aj keď to náhodou nevyšlo, tak to, čo sa im podarilo vyvolať, je duchovné prebudenie. Je pravda, že týmto ľuďom sa podarí vyvolať duchovné prebudenie. Čo sa však stane, keď sa predpoveď nesplní? Je to horšie,
ako to bolo na začiatku. A takto dopadli dosiaľ všetky predpovede a boli ich stovky. Ďalšia skupina sa snaží určiť, kto je vinný za to, že Ježiš neprišiel. Oni sú presvedčení, že Ježiš by už bol dávno prišiel. A tak hľadajú nejakého vinníka. Obyčajne je to problémová mládež. Alebo liberálni teológovia. Alebo ľudia, ktorí nesprávne svetia sobotu. Alebo je to príčina v tom, že sa hádame o určitých teologických otázkach. Alebo dokonca uctievame Pána Boha modernou hudbou. Vždycky si nájdu nejakým spôsobom vinníka. Zastávajú jednoducho názor, že Kristus neprišiel preto, lebo cirkev je v úpadku. A tak ľudia, ktorí určujú dátum druhého príchodu, sa snažia vzbudiť záujem, ale títo, ktorí hľadajú vinníkov, ten záujem zase udúšajú. Našťastie, okrem týchto štyroch spôsobov, existuje aj zdravší spôsob, ako sa vyrovnať s touto otázkou. Je to spôsob, ktorý nám predstavuje Biblia a zvlášť novozákonný pohľad, ktorý ide bližšie k tejto téme a hlbšie nám ukazuje, je prostriedkom nielen proti zovšedneniu tejto témy, ale aj proti falošnému nadšeniu alebo obviňovaniu. Ja som presvedčený, že keď si predstavíme tento novozákonný pohľad, keď ho príjmeme do svojho vnútra, tak to bude dostatočnou ochranou preto, aby sme skutočne nepodľahli. Dnes budem pomerne často citovať aj diela ducha prorockého. Na budúce to už bude viac len z Biblie, pretože aj k tejto otázke sa sestra Vajtová niekoľkokrát vyjadrovala a považujem jej výroky za veľmi dôležité v tejto súvislosti. Takže tu máme prvý. Buďte ostražití. Pri zvestovaní posolstva neútočte na žiadnu cirkev. Boží anieli, ktorí pôsobia v iných cirkevných spoločenstvách, vedia, že sú tam ľudia, ktorých je možno osloviť, ak sa s nimi bude jednať slušne. Starostlivo preto vážte slova. Nedovolte, aby sa kazatelia nechali uniesť pocitmi a začali odsudzovať a upozorňovať na tajomstvo neprávostí. K týmto témam je lepšie sa nevyjadrovať. Mnoho ľudí bolo oklamaných. Pravdu hovorte s láskou. Vždy oslavujte Krista. Pevne sa držte pravdy. Nikdy neschádzajte z priamej Božej cesty a nikdy na nikoho neútočte. Váš útok spôsobí len bolesť a neprinesie nič dobré. V mnohých srdciach uhasí plamienok presvedčenia. A teraz tá kľúčová veta. Nech Božie slovo, ktoré je pravda, samo ukáže na rozpory v názoroch tých, ktorých sa mýlia. Bez ohľadu na to, na ktorej strane stojíme, v tejto alebo v iných otázkach, rozhodujúce je vždycky Božie slovo. A skôr ako používať, alebo lepšie ako používať svoj názor, alebo svoj pohľad, alebo to, čo sme zdedili, je nechať sa viesť Božím slovom, pretože Božie slovo je pravdou a je schopné nás viesť. Pri tomto štúdiu, pri tých všetkých večeroch, budeme sledovať také tri hlavné ciele. Budeme sa venovať širšiemu biblickému učeniu o konci sveta. To znamená, nezoberieme si len napríklad proroctvo 2300 rokoch, alebo magické číslo 666, ale ako som už na začiatku povedal, začneme od Genesis a budeme sa snažiť vžiť do Noachovej kože, a uvedomiť si, čo Noach prežíval, keď počul, že bude koniec sveta. Že Boh jednoducho všetko vyhladí. A potom postupne pôjdeme aj s Abrahámom, pôjdeme aj s Mojžišom, s Jajšom, s Micheášom, s ďalšími starozákonnými prorokmi, potom s Ježišom, s Pavlom, s Jánom, až do knihy Zjavenia, aby sme, pokiaľ nám to čas dovolí,
z takej širšej perspektívy videli, čo je to koniec sveta podľa Biblie. To druhé, čo si chceme všímať, je, ako biblický text pôsobil na čitateľa, ktorý ho dostal, na toho adresáta v čase, keď ten text bol napísaný, respektíve čítaný. My máme totiž pocit, že všetko je určené pre nás, že my tomu dobre rozumieme. A ak sa nám nepodarí vžiť sa do ich situácie a poznať ich kontext historický, teda s akými očakávaniami tí ľudia žili a čo znamenali slová, ktoré im povedal Pán Boh, a budeme sa to snažiť aplikovať iba na nás, tak je veľmi pravdepodobné, že sa budeme mýliť a cieľ nedosiahneme. A to tretie je, že samozrejme, že sa zameriame aj na posledné udalosti ľudskej histórie. To znamená na všetky tie veci, ktoré Biblia pripomína a ukazuje, čo sa má stať tesne pred návratom Ježiša Krista, ktorý vlastne znamená koniec sveta, tak ako ho poznáme v súčasnej podobe. Modlím sa a prajem si, aby skutočne všetky tieto veci, ktoré budeme preberať, aby boli pre nás povzbudením, aby nevzbudzovali strach, ale aby sme mohli príchod Ježiša Krista očakávať v pokoji a s radosťou. Pretože to, čo nám chce Biblia ukázať, je, že tak ako na kríži Ježiš Kristus dokonal všetko sám. Tak ako v zahrade Eden, keď Boh tvoril, Boh urobil všetko sám. Tak aj pri našom spasení Boh urobí všetko preto, aby sme boli spasení. K tomu bude potrebovať iba jedno, náš súhlas. Nebude to teda závisieť od nášho výkonu, alebo od našej nejakej schopnosti, alebo je to závisieť z našej strany len od nášho odovzdania. Už niekoľko desaťročí koluje týmto svetom jeden taký zaujímavý príbeh. Jedného stopára zobrala nejaká malá skupina ľudí a keď si sadol do auta a rozprávali sa, tak po chvíli ten stopár povie: ani neviete, aký ste zaslepení. Ježiš príde skôr, než si myslíte. Oni na chvíľku zostali prekvapení, potom sa k nemu otočili a zrazu stopár v aute nebol. Samozrejme, boli veľmi prekvapení tým príbehom a potom, keď to rozprávali ďalej, tak oni alebo ďalší ľudia hovorili, že to bol určite anjel z neba, ktorý ich prišiel upozorniť na blízkosť príchodu Ježiša Krista. Tento príbeh má vo svete mnoho verzií. Možno ste jednu z nich počuli, ale sú veľmi podobné. A problém je v tom, že sa už rozpráva tento príbeh 50 rokov a buď sa stopár alebo anjel z neba mýlil, alebo tento príbeh vznikol len značenia tých ľudí, ale skutočnosť je taká, že Ježiš neprišiel. Nech už to bolo akokoľvek, som presvedčený, že Kristov príchod ani neudialime, ani neurýchlime. Keď budeme rozprávať takéto scénky, nech by vyzerali akokoľvek anielsky. To, čo je potrebné, je skutočne držať sa Božieho slova a reality, ktorú prežívame, a nie zbožných prianí, ktoré v niektorých mysliach vznikajú. Jedna z takých ďalších vecí, kedy môžeme očakávať predpoveď o koniec sveta, sú svetové ekonomické krízy. Každý človek, ktorý vám bude určovať nejaký dátum druhého príchodu, okrem iného, bude uvádzať aj ekonomické parametre tohto sveta. A s veľkou obľubou títo ľudia čerpajú svoje námety z Wall Street Journal. To je veľmi seriózny denník, ale keď ho čítate, tak vždycky si nájdete nejakú vec, na základe ktorej si vyfantazírujete, že kam to povedie. A tak napríklad v roku 1983 sa objavili správy, ktoré čerpali z toho istého zdroja. A tie správy hovorili o tom, že teda v tomto roku sa zrúti svetová ekonomika a povedie to ku koncu sveta. Paradoxne, v polovici tohto roku sa naštartovala ekonomika a až do konca desaťročia zaznamenala svetová ekonomika veľký rast a koniec sveta sa nekonal. Iná predpoveď.
Na konci 80. rokov minulého storočia kolovala správa, že jeden americký prezident, ktorý sa volá pán Reagan, je antikrist. Viete prečo? No ale pár rokov antikrist odišiel do dôchodku a z konca sveta nebolo nič. V roku 1988 dospelo niekoľko úprimných adventistov na základe štúdia Biblie k presvedčeniu, že vláda Spojených štátov zavedie v roku 1991 nedeľný zákon. Nič také sa nestalo. Ak ste náhodou navštívili baziliku svätého Petra v Ríme a išli ste tam so sprievodcom, tak bola tam taká jedna zaujímavá časť, kedy sprievodca vás priviedol na miesto, kde boli medailonky s vyobrazením pápežov od Petra až po súčasného pápeža a niekoľko voľných miest. A ten sprievodca obyčajne hovoril, až sa zaplnia všetky tie miesta, aby ste mohli vidieť, koľko ich je, príde Ježiš Kristus. Samozrejme, niektorí sa nad tým pousmiali, ale niektorí to brali vážne a šírili to ďalej. Okrem toho, že tieto správy sa šíria aj mimo nás, tak je treba povedať, že aj veľa adventistov sa pokúšalo vypočítať druhý príchod Ježiša Krista. Prvý výpočet bol 22. októbra roku 1844. Ten dátum je pre nás zaujímavý. Ten večer očakávalo množstvo veriacich ľudí, že sa Ježiš Kristus vráti. Ježiš neprišiel ani večer, ani o polnoci, ani ráno. Tí ľudia preplakali celú noc. Plakali a plakali. Došlo k určitej chybe. My veríme, že jediná chyba, ktorej sa toto hnutie dopustilo, bolo práve tento výpočet. Že všetko ostatné bolo naozaj prejav Božieho požehnania. V roku 1888 došlo medzi adventistami k veľkému duchovnému prebudeniu a v rovnakom roku prišiel americký senátor Blair s návrhom nedeľného zákona. Pre mnohých adventistov to bol dôkaz, že koniec sveta je za dverami. Ale o 3 roky neskôr sestra Whiteová napísala v Selecting Message, je uvedené ten jej citát, takúto správu. Nemali by sme sa oddávať dobovým náladám. Nikto nie je schopný predpovedať, kedy nastane koniec sveta. Nie sme schopní povedať, či príde za rok, za 2 alebo za 5 rokov. Ani nedokážeme jeho príchod oddialiť, keď budeme tvrdiť, že nepríde ani za 10 alebo 20 rokov. Nikto nie je schopný povedať, ako blízko alebo ďaleko je druhý príchod Ježiša Krista. A zároveň by nikto z nás nemal tvrdiť, že je to záležitosť až budúcich generácií. Jedno aj druhé je nebezpečné. Čakať na druhý príchod je správne a potrebné, ale upínať sa k nejakému dátumu je nebezpečné. V tejto dobe predložil jeden uznávaný kazateľ výpočty, na základe ktorých dospel k presvedčeniu, že Ježiš príde v roku 1894. Ellen Whiteová to komentovala týmito slovami. Má všetko starostlivo utriedené. Z Biblie dokazuje, že Kristus príde v konkrétny deň. Väčšina jeho záverov sa zdá byť správna. Neskôr dodáva. Pán mi povedal, nie je to pravda. Je to zavádzajúce. Mnoho ľudí sa tým nechá zmiasť a odpadne od viery. V súvislosti s takýmito výpočtami je treba asi dať otázku, prečo to je? Prečo ľudia tak veľmi chcú vypočítať ten dátum? Pretože sa domnievajú, že keby sme poznali ten dátum, že by nás to motivovalo?
A tak si predstavte, a teraz to bude naozaj ilustrácia, že ja by som vám povedal, že budúcu stredu o týždeň príde Ježiš Kristus. Zmenil by sa od tejto chvíle váš život za tak, ako ste ho žili doteraz? Zmenilo by sa všetko vo vašom živote? Vy by ste tomu uverili. Áno. A tak týždeň by ste žili úplne inak. Všetko by stratilo svoj lesk. Žili by ste iba pre tento dátum. Prešla by streda, bol by štvrtok ráno, čo by sa s vami stalo? Samozrejme, Ježiš by neprišiel. Uvedomujete si, čo by sa asi stalo? Podľa Ellen Whiteovej dochádza k dvom veciam. Ľudia sú zmetení a stávajú sa nedôverčivými. A ešte jeden veľmi dôležitý záver. Niekedy ľudia povedia, som presvedčený, že z Biblie sa dá dokázať úplne všetko. To je hrozná veta. Ja som presvedčený, že sa nedá dokázať úplne všetko, že Biblia je pravda. Biblia nie je bulharská konštanta. Niekedy sme to používali takýto výraz. Ale je potrebné k nej pristupovať seriózne. Zmetok a nedôvera sú príliš vysokou cenou za krátke obdobie nadšenie a vzrušenie. Vypukla prvá svetová vojna. V roku 1918 sa vojská turecká a britské vojská stretli v údolí Megiddo. Biblisti hovoria, že údolie Megiddo je to zvláštne miesto, kde sa má odohrať posledná vojna svetových dejín, ktorú Biblia v zjavení 16. kapitoli nazýva Armagedon. Ale ak si predstavte, že v údolí, o ktorom sa domnievame, že je skutočným Armagedonom, sa stretli Bríti a Turci. Viete, o čom sa vo svete hovorilo? To je koniec. Tu sa stretli tie dve armády a je koniec sveta. Vojna prebehla, ja neviem, kto z nich vyhral, ale aj Británia funguje ďalej, aj Turecko funguje ďalej, dokonca ani aj my žijeme. A tak to, čo bolo predpovedané, opäť zlyhalo. Zdá sa, že určovanie druhého príchodu alebo dátum druhého príchodu Ježiša Krista je pre niektorých ľudí také dôležité ako dýchanie. A pochybujem, že sa táto činnosť niekedy zastaví. Asi bude pokračovať naozaj až do druhého príchodu. História nie je však k ľuďom, ktorí sa o toto pokúšajú, veľmi privetivá. Všetci tí, ktorí to budú robiť naďalej, sú nútení opakovať chyby ľudí, ktorí to už robili pred nimi. Ako adventista 7. dňa mám však z tejto témy dobrý pocit z dvoch dôležitých vecí. Adventisti vo všeobecnosti stále očakávajú druhý príchod Ježiša Krista a verím, že väčšina má vyvážený postoj k tejto téme. A to druhé je, že cirkev ako taká nikdy neurčila dátum. Nikdy. Boli to ľudia, ktorí boli aj členmi našej cirkvi, ale nikdy to nebolo otázkou cirkvi, nejakého oficiálneho vyhlásenia. Dovolte, aby som vám teraz ešte povedal štyri také súčasné predpovede, ktoré niektoré z nich ešte stále bežia. Hollinci, autor knihy, ktorá hovorí o posledných udalostiach tejto planéty, predpovedal príchod Krista na rok 1988, 40 rokov po založení štátu Izrael. Je jasné, že to nevyšlo. Ale tam je zaujímavý ten základ. Rok 1948 sa stal, ako vznik nového štátu Izrael, sa stal akýmsi magickým číslom, od ktorého sa budú odrážať ďalšie predpovede. Nie len táto. Harold Camping, americký spisovateľ a evangelista, predpovedal koniec sveta na rok 2012. Najprv na marec, a potom na október. Veľa jeho priateľov, aj kritikov ho od toho odhovárali a hovorili, že proste jeho výpočty sú zlé a nemôže to vedieť, nenechal si poradiť. Nakoniec sa mu to teda nepodarilo a vďaka Bohu bol schopný potom všetkom povedať. Môj pokus predpovedať čas druhého príchodu bol hriešný.
Prezident Svetovej biblickej spoločnosti Kenton Bashor tvrdí, že príchod Krista, a teraz toto bude asi najzaujímavejšie, sa odohrá medzi rokmi 2018 a 2028, čo je 70 až 80 rokov po založení štátu Izrael. Podľa neho rokom 1948 sa začína odpočítavanie času poslednej generácie. A podľa neho sa vytrhnutie cirkvi uskutoční v roku 2021. Prečo 70 až 80 rokov? Mojžiš hovorí, že vek ľudského života bude 70 rokov, ak je niekto na tom trošku lepšie, tak 80 rokov. Takže žijeme v tejto predpovedi. No a posledná predpoveď, a to je z našich radov, hnutie Elohim, predpovedá príchod Krista na 1. januára roku 2022. Podľa nich posledné súženie začne v roku 2018 vydaním nedeľného zákona. Máme 10. októbra, takže zostáva asi 2,5 mesiaca. Samozrejme, toto sú len predpovede. Ani jednej z nich neverím. Ja vám ich len ukazujem, že kde sa pohybujeme v tejto téme. V roku 2021 podľa nich skončí doba milosti. Predadventný súd začal podľa nich 15.9.2015 a skončí sa 16.10.2021. Bude trvať 73 mesiacov. Otázka je, prečo nás táto otázka tak strašne zaujíma? Prečo chceme vedieť dátum? Prečo to chceme vedieť? Aký je na to dôvod? Aj vy ste taký zvedaví? Súvisí to možno s tým Evinným pokušením, keď Hadej hovorí, že nechceš niečo viac? Dovolte, aby som to na chvíľku odľahčil. Sú takí malí ľudkovia, ktorí chodia okolo nás, majú 2-3 roky, ktorí majú neustále množstvo otázok. Poznáte to. A tak jedna mamička, ktorá už bola unavená neustálými otázkami svojej dcéry, povedala, prosím ťa, už sa toľko nepýtaj, nevieš, že zvedavosť zabila mačku? A tak prúd otázok sa na chvíľku zastavil a za pár sekúnd sa dievčatko ozve, že mami, a čo chcela tá mačka vedieť? Toľko teda k histórii. A teraz poďme do tej druhej časti, do Biblie. V skutkoch v prvej kapitole sa s touto otázkou obracajú dokonca aj učeníci na Ježiša Krista. Učeníci spoločne s Ježišom Kristom idú na Olivecký vrch. Ježiš vie, čo sa za chvíľku stane, že odíde do neba, že sa rozlúči s touto zemou. Učeníci ešte nevedia presne, čo je, ale uvedomujú si, že je to dôležitý okamih. Veľakrát o tejto téme hovorili počas toho spoločného chodenia s Ježišom a teraz dávajú poslednú otázku. Spýtali sa ho, Pane, azda teraz chceš obnoviť Izraelské kráľovstvo? Napriek tomu, že tá otázka znie inak, oni sa pýtajú na to isté, pretože obnoviť Izraelské kráľovstvo znamená prejsť do toho budúceho veku. Biblia totiž hovorí o tom, že žijeme v tomto veku a potom hovorí o budúcom veku. Ano. A ten budúci vek, to je to, keď sa vráti Ježiš Kristus a čaká nás tá krajšia budúcnosť. A pod touto otázkou si títo učeníci predstavovali toto. A Ježiš Kristus im odpovedá. Nie je vašou vecou poznať časy alebo chvíle, ktoré určil svojou mocou Otec. Tá odpoveď je veľmi jasná a z tohto pohľadu by som si dovolil povedať aj veľmi tvrdá, ale Ježiš Kristus im už niekoľkokrát hovorí, že nie, že to nebudú vedieť. On im v udalostiach, kedy hovorí o podobenstvách o druhom príchode, povie, nikto nevie dňa ani hodiny. Nikto nevie. To je iba záležitosť Otca. A túto znovu dôrazne tým ľuďom opakuje. Takže kto vie, kedy Ježiš príde? Len Otec, vy ani ja by sme sa s touto otázkou nemali zaoberať.
Ježiš hovorí, že najlepšie urobíme, keď časy a chvíle necháme v starostlivosti Otca. Skúste si tento termín zapamätať, časy a chvíle. Stane sa totiž takým termínom, ku ktorému sa neskorší písatelia budú vracať. Niečo, čo nazývame odborne terminus technicus. Keď sa povie časy a chvíle, tak je jasné, že je to odkaz na tieto slova Ježiša Krista. Takže čo hovorí Ježiš Kristus? Nie je vašou vecou. Nezaoberajte sa tým. Je to dostatočne jasná reč? Otázka, na čo to potrebujeme vedieť? Predstavte si, že váš partner je preč dlho z domu. 2, 3, 5 rokov. Vy viete, že raz sa vráti. Áno, máte od neho správy. Možno vám telefonuje. Ale vždy, keď sa ho pýtate, on sám nevie. Z určitých dôvodov musí byť tam, kde je. Otázka je, prečo to chcete vedieť? Pretože ho máte radi a uspokojíte sa s tým, že ani ja presne to neviem, miláčik, ale určite príde. A keď budem prichádzať, budeš to vedieť. Chceme to vedieť preto, že aspoň týždeň predtým musíme začať strúhať dobrého manžela alebo manželku? Chceme to vedieť preto, že potrebujeme upraviť svoje správanie, lebo sa má partner vrátiť? Toto asi nie je príliš dobrý motív. Ellen Whiteová ako komentár k textu, ktorý sme pred chvíľou čítali v Skutkoch, napísala toto. Naše poznanie pravdy, zdôrazňujem poznanie pravdy, nie nejakých informácií, a pravda to je Božie slovo, nás nikdy neprivedie k domnienke, že poznáme čas, ktorý má Otec zo svojej moci. Opakovane som bola varovaná pred určovaním času. Boží ľud už nikdy nedostane posolstvo týkajúce sa času. Nikdy nebudeme poznať presný čas, kedy Boh vyleje svojho ducha, alebo kedy Ježiš Kristus príde. Jasné? Takže je zbytočné sa s tým zaoberať. Ellen Whiteová bola ale vo svojom živote neustále vystavovaná situáciám, kedy musela hovoriť o ľuďoch alebo o dátumoch, ktoré boli neustále publikované. Vo všetkých prípadoch hľadala biblické stanovisko. A teda ešte jeden jej výrok si dovolím predstaviť. Ona hovorí, vždy tu budú falošné a fanatické hnutia, vedené tými, ktorí tvrdia, že ich vedie Boh, ktorí vyšli bez toho, aby ich niekto poslal. Tí budú tvrdiť, že vedia, kedy sa naplnia doteraz nenaplnené proroctvá. A teraz zaujímavý záver tohto citátu. Nepriateľa, je jasné, že to je nepriateľ s veľkým N, ich činnosť teší, pretože svojimi omylmi a zavádzajúcimi interpretáciami okolo seba šíria zmetok a nevieru. Čo by sme si mohli zobrať ako záver toho, aký postoj zaujať k tejto otázke, aby sme neboli oklamaní? Dovolím si navrhnúť 3 body. Snažme sa, aby náš život bol vyvážený a stabilný. Život človeka, ktorý sa snaží určovať dáta, je plný sklamania a podobá sa jazde na horskej dráhe. Keď je to hore, tak to je vzrušenie, to je fajn. Ale potom, čo niekoľkokrát ste hore a znovu dole, dochádza k tomu, že taký človek vyhorí. Po druhé, a teraz asi budete prekvapení, nemyslíme si, že Ježiš príde príliš skoro. Ak si to budete myslieť príliš skoro, myslím zajtra, o týždeň alebo za mesiac. A proste sústredenie sa iba na nejaký dátum, čo povedie k tomu, že budete sklamaní. A za tretie, nemyslíme si, že Ježiš príde až za dlhú dobu. Ono to vyzerá akoby protichodné, ale je to postavené na tom prvom výroku. Snažme sa žiť a vyvážene a stabilne. S vierou, že Ježiš Kristus príde, s udržiavaným vzťahom k nemu, napriek tomu, že nevieme dňa
ani hodiny. Tieto tri dôrazy udržujú v nás určité napätie. Na jednej strane si uvedomujeme, že Ježiš Kristus príde, že sa na neho tešíme, tešíme sa na budúcnosť. A na druhej strane si musíme uvedomovať, že nevieme, koľko času tu ešte strávime. Ako vytvoriť zdravú rovnováhu medzi vytrvalosťou a očakávaním? To sú dve veci, ktoré nám môžu pomôcť. Apoštol Pavol, keď písal do Tesaloník, to bol mimochodom zbor, v ktorom strávil Apoštol Pavol pomerne málo času, na rozdiel od iných zborov. A tak z Tesaloník pravdepodobne tiež dostal podobnú správu. Pavol, kedy to bude? Kedy môžeme očakávať príchod Ježiša Krista? A Pavol píše, netreba vám, bratia, písať o časoch a určených chvíľach. Počujete to? O časoch a určených chvíľach. Lebo sami dobre viete, že deň pánov príde ako zlodej v noci. Keď budú hovoriť, je pokoj a istota, vtedy ich z nenazdania prepadne záhuba, ako pôrodné bolesti rodičky a neuniknú. Kto hovorí pokoj a istota, aká je to, alebo pokoj a bezpečnosť, ako hovoria staršie preklady, akí ľudia? Tí, ktorí očakávajú, alebo tí, ktorí neočakávajú? Ktorí neočakávajú. Áno. Tí ľudia hovoria, ešte sa nič nestane, ešte to nie je na programe dňa. Takže Pavol hovorí, ľudia to nebudú očakávať a vtedy to príde. A povie, no s príchodom je to ako s príchodom zlodeja. Je možné, že vás niekedy navštíví zlodej. Viete kedy? Môže to niekto vedieť? Zlodeja nikto nečaká. A pán Ježiš hovorí, nepotrebujete vedieť, kedy Ježiš Kristus príde, aby ste boli prekvapení. Nemusíte vedieť, kedy príde zlodej, aby ste boli v strehu. Samozrejme, to ilustrácia. A ďalej pokračuje. No vy, bratia, nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Veď všetci sme synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme. Čo znamená, že nežijeme v tme? Že sme synmi a dcérami svetla? Že žijeme s Ježišom Kristom. Samozrejme, že pre nás môže byť príchod Ježiša Krista, čo sa týka čas prekvapení. Ale nebude to to prekvapenie, ktoré bude pre tých, ktorí ho neočakávajú. Pavol hovorí, všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme. Iným spôsobom, napriek tomu, že nevieme, kedy to príde, lebo to Pavol hovorí aj sám za seba, nevie to nikto, to neznamená, že nebudeme pripravení. Naša pripravenosť totiž nezávisí od toho, či vieme ten dátum. Tí, ktorí sa snažia na druhej strane zo všetkých síl určovať dátum jeho príchodu, budú sklamaní a navyše ani nám, ostatným, nepomáhajú žiť vyrovnaný kresťanský život. Teda najlepšie bude ich nepočúvať. Sú dve chyby, ktoré sa veriaci dopúšťajú v očakávaní druhého príchodu Ježiša Krista a týka sa to už samotných biblických textov. Tá prvá chyba je, keďže žijeme v dobe konca, je koniec veľmi blízko. Je to pravda? Keďže žijeme v dobe konca, je koniec veľmi blízko. Ľudia takto uvažujú. Je toto uvažovanie správne? Viete, v čom je problém? Že koniec sveta, to obdobie konca sveta, už tu už máme viac ako 100 rokov. Takže je druhý príchod blízko, naozaj? Doba konca a koniec sveta
nie sú rovnaké termíny. Dávať to do súvislosti, že keďže žijeme v dobe konca a koniec veľmi blízko, znamenalo to, že už ľudia, ktorí žili v prvej polovici minulého 19. storočia, si mohli hovoriť príde. Dávno zomreli. Ľudia, ktorí sa narodili v prvej polovici 20. storočia, väčšina z nich už zomrela. To znamená, toto je prvý zlý predpoklad, keďže žijeme v dobe konca a koniec blízko. A druhý zlý predpoklad, keďže Biblia hovorí o konci sveta a my žijeme v dobe konca, je jasné, že biblický text hovorí priamo k nám. Nie je to pravda. Biblický text, ktorý bol napísaný v nejakej dobe, vždycky hovorí k svojim súčasníkom. To znamená, ak hovorí k Noachovi, hovorí jeho rečou, ak hovorí k Abrahamovi jeho rečou, aby to bolo pre Abraháma, respektíve pre Noacha zrozumiteľné. A my potrebujeme hľadať alebo skúmať, čo to znamenalo pre nich. Prvý princíp, ktorý chcem dať ako v závere tejto prednášky, je, že Boh s ľuďmi vždycky hovorí spôsobom, ktorý je v ich dobe, kultúre a mieste, kde žijú, zrozumiteľný. Pravdepodobne, keby hovoril k Abrahamovi rečou dnešných dní a hovoril mu o helikoptérach, počítačoch alebo jadrových zbraniach, tak by sa bol Noach alebo Abraham veľmi divil, že o čom je reč. To znamená, hovoril jeho rečou a my sa musíme snažiť pre pochopenie textu, čo najviac priblížiť tej dobe. Je pravda, že nie vždycky príjimatelia toho proroctva tomu textu rozumeli. A tak sa stalo, že napríklad Daniel dostane proroctvo. Proroctvo o 2300 prorockých večeroch a ránach. A Daniel hovorí, ja tomu nerozumiem. A dokonca to bol taký úder pre jeho psychiku, že na 3 týždne ochorel. Mohol rozumieť, pretože to je proroctvo o 2300 rokoch. Čo sa odohrá o 2300 rokov neskôr? Predstavte si, že Daniel žije v 7. a 6. storočí pred Kristom a koniec toho proroctva je v 19. storočí po Kriste. Mohol tomu rozumieť? Samozrejme, že tomu nemohol rozumieť. Ale Pán Boh hovorí jeho rečou. Ešte jednu ilustráciu by som vám chcel dať a vy poznáte tie historické súvislosti. K Danielovi aj k Nebukadnecarovi, babylonskému královi, hovorí Pán Boh. Zjavuje im to isté proroctvo. A to proroctvo hovorí o tom, aký bude vývoj sveta od doby Babylón až do konca sveta. Ale podáva im to v dvoch rôznych formách. Keď to dostane Nebukadnecar, tak to je sen, v ktorom sa mu zjaví postava a socha, ktorá je zložená zo 4 kovov a z hliny. A keď to Daniel dostane v 7. kapitole, tak je to predstavené v podobe 4 krvilačných šeliem, ktoré tiež predstavujú vývoj svetových dejín. Prečo ten rozdiel? Je to isté proroctvo. A tak isto je to aj vykladané. Babylon, Medo-Perzia, Grécko a Rím. Pretože s každým z nich Boh hovoril na jeho úrovni. Podľa Nebukadnecara ako kráľa Babylóna sú národy a ich kráľovia zástupcami bohov. A tak podľa neho bolo prirodzené, že jeho a nasledovníkov ďalších svetových ríši bude predstavovať takýmto dôstojným spôsobom v podobe tej sochy a jednotlivých častí tej sochy. Ale pre Daniela tie okolité národy boli krvilačné šelmy, ktoré ohrozovali jeho národ. A tak Pán Boh mu predstavuje svetové dejiny ako leva, medveďa, leoparda a neopísateľnú šelmu. Ale je to isté proroctvo. To znamená, Boh hovorí vždycky v čase a s konkrétnym človekom takým spôsobom, aby tomu rozumel. Keď bude dnes Boh hovoriť k nám,
tak bude hovoriť s nami tak, aby sme my tomu rozumeli. Ja si myslím, že to je úplne logické. Aj my asi robíme rozdiel, či sa rozprávame so svojím starým otcom, alebo so svojím dieťaťom. Keď rozprávame príbeh deťom, tak sa snažíme im prispôsobiť, aby nám rozumeli. Boh robí to isté. Tá druhá rada. Biblickým proroctvám zvyčajne lepšie rozumejú tí, ktorí žijú v čase ich naplnenia, než tí, ktorí ich napísali. A toto vyzerá, ako by tieto dve veci išli oproti sebe. To, čo nám chcú tieto dva princípy povedať, že Pán Boh hovorí jazykom človeka v tej dobe, ale hovorí o budúcnosti. To znamená, ten človek, ktorý dostane to posolstvo, rozumie slovám, ktoré dostal, ale ľudia, ktorí žijú v čase naplnenia toho proroctva, rozumejú, o aké proroctvo sa jedná. Tieto dve veci nesmieme nikdy prehodiť. To znamená, nehovorí našim jazykom, hovorí jazykom Noacha alebo Abraháma, a to musíme sa snažiť zanalyzovať, ale niektoré skutočnosti, ktoré sa odohrávajú v dnešnej dobe, my lepšie pochopíme, lebo v tých súvislostiach žijeme. Ťažké? Nie. Som rád. Za tretie. Kedykoľvek sa chystáte študovať Bibliu, úprimne sa modlite, aby ste boli citliví na hlas Božieho ducha, a chceli ste sa niečomu novému priučiť. Platí to o akomkoľvek štúdiu Božieho slova a zvlášť pri ťažkých prorockých častiach. Ak totiž budeme čítať Bibliu bez Ducha Svätého, hrozia nám dve nebezpečenstva. Že to, čo pochopíme, nebude to, čo Boh napísal. To je jedna vec, to znamená, že nepochopíme ten text. A druhá vec, že nám bude hroziť duchovná pýcha. Budeme vydávať svoje poznanie za Božie alebo biblické, alebo za dôležitejšie ako to, čo objavil niekto druhý. Kedykoľvek sa však necháme viesť Božím duchom, tak Duch Boží nám jednak ukáže text a obsah jeho, čo skutočne Boh zamýšľal, a dovolí nám pochopiť aj nové veci, ktoré sme dovtedy nevideli. A odhalí nám veci, ktoré ten pyšný postoj nemá šancu odhaliť. Bibliu čítajte vo viacerých prekladoch a jazykoch. Toto je veľmi ťažká vec. Jednoduchá na pochopenia, ale veľmi ťažká v praxi. Čo tým chcem povedať? Sú ľudia, ktorí, prepáčte, že to tak poviem, svoj preklad Biblie, ktorý majú, považujú za svätý. A domnievajú sa, že tie slovíčka, ktoré už čítajú desiatky rokov, sú sväté a nezobrali by iný preklad do rúk. Ja som presvedčený, že na svete aj v slovenčine je mnoho dobrých prekladov. Ale žiadny preklad nie je dokonalé Božie slovo. Je to vždycky ľudský pokus v danej dobe preložiť Božie slovo do zrozumiteľného jazyka tej doby a kultúry. Ale pretože jazyk sa vyvíja, ľudská kultúra sa vyvíja, tak je pochopiteľné, že niektoré slová sa menia, že chápanie určitých slov sa mení a bude potrebné pripravovať nové a nové preklady. Ak sa zamilujeme do určitých slovíčok, ktoré sú v konkrétnom preklade, tak nám hrozí, že nepochopíme, čo Pán Boh chcel povedať. Je veľmi dobré, keď si určitú časť, a dajme si na to čas, čítame vo viacerých prekladoch. To nám dovolí skutočne zanalyzovať, čo biblický písateľ chcel povedať. A keď máme preklady v češtine, v maďarčine, v nemčine, v angličtine, používajme ich. Bibliu nemusíme prečítať raz za rok, alebo dávať si záväzok, že koľko denne musím prečítať. Oveľa dôležitejšie je čítať pomaly, ale tak, aby som rozumel. A ak mi niečo nie je jasné, otvorme si druhé preklady a študujme to trebárs aj v iných jazykoch. Prečo je to také dôležité?
každé slovo, ktoré v Biblii je v slovenčine, má už asociáciu vo vašej hlave. A vy kedykoľvek to slovo prečítate, tak tie asociácie vyskočia. A vy to, čo ste prežili, tie skúsenosti vložíte do toho textu. Rozumiete, čo hovorím? A tak dávate tam niečo, čo tam nikdy nebolo. Vy tam dávate svoje skúsenosti. Keď budete čítať viacero prekladov, máte šancu vyhnúť sa tejto chybe, alebo keď to budete napríklad čítať v češtine, tak to slovíčko v češtine nebude mať tú asociáciu, ten zvuk. A môžete sa vyhnúť tej chybe. To znamená, ak čítame iba jeden preklad a sme presvedčení o tom, že to je najlepší preklad, tak dovolte mi povedať, že to je zásadná chyba. My nemáme nejaký záznam v Božom slove, že by Boh niekedy hovoril slovensky. Slovíčka, ktoré použil pán Gábriš, pán Roháček, ľudia z prekladateľskej spoločnosti pri ekumenickej rade cirkvi, ľudia pri svetovej rade cirkvi alebo v biblických spoločnostiach, používajú slova zo svojej doby. A ja som presvedčený, že všetci tí ľudia sa snažia čo najlepšie preložiť to, ako tomu oni rozumeli. Preto považujem túto časť, tento bod za veľmi dôležitý. Dnes nie je problém, keď si otvoríte napríklad www.biblia.sk, to je stránka Slovenskej biblickej spoločnosti, že tam máte 6 slovenských prekladov. Katolícky, evanjelický, Roháčkov, Botekov, ekumenický, dokonca romskú novú zmluvu tam máte a tak ďalej. A to znamená, keď si chcete pozrieť nejaký text, môžete si ich poukladať vedľa seba. A vidíte, že naozaj tam budú rôzne slova. Ale Biblia nebola inšpirovaná slovami, cez slova, ale myšlienka je inšpirovaná. Dobre, poďme ďalej, lebo tu sme sa veľmi zdržali. Najviac času pri svojom štúdiu Biblie venujte tým častiam, ktoré sú zrozumiteľné, ľahko zrozumiteľné, napríklad evanjelia. Pretože na tomto základe pochopíte biblické princípy. Ak sa necháte fascinovať predovšetkým textami, ktoré hovoria o konci sveta, a bude vás zaujímať Daniel 11. kapitola, Zjavenie 16 alebo Zjavenie 6, tak vám hrozí veľké nebezpečenstvo, že skutočne spravíte zlé závery a nemali by ste im veriť. Bibliu pochopíme cez evanjelia, cez žalmy, cez príslovia, cez knihu Genesis. A keď pochopíme naozaj Pána Boha, aký je voči nám a čo sleduje jeho slovo, tak potom môžeme lepšie rozumieť aj textom, ktoré hovoria o konci sveta. Ďalšia dôležitá rada. Múdry človek načúva radám svojich rovesníkov, najmä tých, ktorí majú opačné názory. Všetci máme sklon počúvať ľudí, ktorí nám pritakávajú, hovoria, máš pravdu. Nie je to dobrý spôsob. Niekedy sa obklopujeme takými ľuďmi. Ale my by sme potrebovali počúvať aj ľudí, ktorí nám povedia nie len to, čo chceme počuť, ale čo potrebujeme počuť. A preto pri štúdiu Božieho slova sa nebojme nechať prehovoriť k sebe aj ľudí, ktorí majú iný názor. Možno si všimli veci, ktoré sme si nevšimli my a pomôžu sa nám lepšie k tej lepšie alebo hlbšie v tej otázke zorientovať. Taktiež dobrou pomocou pri štúdiu Božieho slova sú rôzne biblické komentáre. Je množstvo kníh, ktoré sa zaoberajú tým, čo vlastne Biblia hovorí a vysvetľujú jednotlivé časti. Je dobré to používať, ale je potrebné k ním pristupovať kriticky a uvážene. Kriticky nemyslím kritizovať ich, ale niečo ako berejský v skutkoch, že naozaj to konfrontujeme s Božím slovom a porovnávame, že či ten názor je priateľný, je dobrý, alebo či je nejakým spôsobom pre nás užitočný. To znamená, je možné to používať, ale Biblia musí zostať tým základným kritériom. Dôsledná aplikácia týchto 6 princípov by Davidovi Korešovi
mohla zachrániť život. Keby bol naozaj čítal Božie slovo s prosbou, aby ho viedol Duch Boží, tak by pravdepodobne pochopil, že baránok siedmých pečatí, ten, ktorý rozlomil sedem pečatí, Ježiš Kristus, a že k tejto udalosti došlo skôr, než bola kniha Zjavenie napísaná, a je zbytočné si myslieť, že baránok siedmých pečatí môže byť človek žijúci v 20. storočí v Texase. Keby sa David Koresh bol nechal viesť Božím duchom, mohol dávno vedieť, že on nemôže byť predsa tým Mesiášom, pretože Mesiáš bol iba jeden jediný. Keby bol ochotný počúvať tých druhých ľudí, ktorí mu hovorili, že tá Božia záhada je už dávno vyriešená a my sme všetci zachránení vďaka Ježišovi Kristovi, nie vďaka niekomu inému, tak aj z tých 100 ľudí mohlo byť zachránených a nemuselo dopadnúť tak zle. Takže dovolte, aby som na základe tohto preformuloval to, čo som povedal na začiatku, že štúdium textov o konci sveta môže byť nebezpečné. Nemusí byť vôbec nebezpečné, pokiaľ naozaj sa necháme viesť Božím duchom a správnymi princípmi výkladu, ktoré sme si aj dnes predstavili. Od budúceho stretnutia budeme hovoriť o tom, ako sa v jednotlivých obdobiach Boh prihováral k Noachovi, Abrahámovi, Mojžišovi a ďalším prorokom, čo sa od nich môžeme naučiť. A položíme si jednu dôležitú otázku. Majú udalosti pred koncom sveta nejaký poriadok, systém, nejakú štruktúru, ktorú by sme mali poznať a podľa toho budeme môcť vedieť, v akom období žijeme a čo to pre nás znamená? Takže sa teším na budúcu stredu, že sa opäť uvidíme. Verím, že dnešný večer bol pre vás užitočný. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ je nejaká otázka, ktorá zostala a chceli by ste ju položiť, tak teraz sa na záver ešte pomodlíme, potom ja nechám 2 minúty ticho. Pokiaľ niekto potrebuje odísť alebo chce odísť, tak môžete odísť. Pokiaľ by niekto chcel položiť nejakú otázku, tak ja sa vrátim a budeme môcť ešte diskutovať. Takže teraz povstaneme k modlitbe a poprosím vás, aby sme sa teda sklonili. Náš drahý nebeský Otče, predovšetkým ti chceme ďakovať za to, že sa smieme volať tvojimi deťmi. Ďakovať za to, že si poslal Ježiša Krista, aby si nás zachránil, aby si nás zbavil toho zla, ktoré bolo a je v našich životoch. Ďakujeme, že si zaslúbil, že čoskoro prídeš a že nám dávaš aj pomoc k tomu, aby sme sa zorientovali v týchto otázkach. Ďakujeme, že sa smieme v pokoji a v radosti tešiť na tvoj návrat a nemusíme sa báť, či to zvládneme, alebo ako to bude s týmto svetom. Pane, chceme sa ti odovzdať, chceme sa nechať viesť tvojim svätým duchom a prosíme vždycky, keď budeme otvárať tvoje slovo, aby si nám dal múdrosť, aby sme slova nielen čítali, ale aby duch tvoj svätý nás mohol viesť. V mene Pána Ježiša ďakujeme za všetko. Amen.